Už od mala bolo môjim snom točiť videá, no ale v mladom veku bolo furt dačo zlé. Napríklad som bol ešte dosť malý potkan. Čaute, tu je Mati. Sem tam v mojich videách zvuk nebola úplne moja silná stránka. Čaute, tu je Mati a vás vítam. Kvalita videí, no... Ani internet mi v týchto časoch nebol veľmi nápomocný, čiže upload videa, nebodaj ešte hranie online hier. Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím tiket? Ale teraz je situácia trošičku iná. Už mám vek, už som v predčasnom dôchodku, pozri sa, už mi kuty rašia, ale to je znak úspechu. Už mám aj nejaké to konečné vybavenie, aby som mohol tvoriť videá tak, ako si ich aspoň trošičku predstavujem, hej. Je to dosť pokrok oproti tomu, čo som mal predtým. Kámo, hlavne ten zvuk. Aspoň konečne mám mikrofón, síce je napichnutý totálne na vidličke, ale myslím si, že je to oveľa lepšie ako to, čo bolo predtým. Daj mu bany a môžu ísť, vieš, sám parky môžu ísť preč ako... Ale jedna vec mi ostala a to je chuť tvoriť. Strašne ma baví točiť. Samozrejme nie automaty, aj keď cesta k rýchlym peňazom s 0% úspešnosťou na výhru. Dneska ideme teda vyskúšať to šťastie. Budeme dneska milionári. Dobre, dneska to trošku nevyšlo. Prehral som všetko. Vrátane kľúčov od bytu, trička a frajerky. Kurva, toho trička mi bude fakt ľúto. Ale ja vlastne neviem, čo mám točiť. Kámo, jak môžeš povedať, že nemáš čo točiť, ak teraz je pochuj možnosti, čo môžeš vymýšľať? Ale ja rozumiem, ja by som najradšej robil všetko, ale ja neviem vôbec, čo mám robiť, ja by som robil všetko a zároveň by som nerobil nič. Čo ja viem, tak skús tie low effort vlogy, nie? Čo robia všetci. V dnešnom travel vlogu ťa vezmem na jedno veľmi špeciálne miesto. Bude to crazy, pojeme sa na to spolu pozrieť. Vieš čo, peniaze si nechám asi radšej tu, lebo ideme Luník 9, baby. Samozrejme za tou húštinou, čo je tam. Viete čo, ja osobne si myslím, že to nebude úplne také zlé, ako to všetci hovoria. Podľa mňa sú tam veľmi milí ľudia, je to maximálne bezpečné, na to, že to je ghetto. Presvedčte sa sami. Dostal som na možno takedy, keď fakt dačo zaujímavé bude, ale toto asi nie. Strašne rád hrajem hry, tak to by som mohol nejak využiť, nie? Že by som, čo ja viem, dal gameplay alebo streamoval. No čo, dneska hrajeme Assassina, dostali sme challenge od Mariana z Banskej Bystrice, shoutout Marian. Hrajeme Assassina 4 a našim challengeom je zabiť za 10 minút čo najviac. To by šlo, hej, ale no, asi by som to nemohol robiť na YouTube s našim humorom, takže by som išiel jedine na kick. Milujem strašne čierny, primitívny a morbidný humor a ten YouTube veľmi nezvláda. Takže takéto veci budú skôr na kiku a keď ma budeš pravidelne odoberať, tak by si sa mal pripraviť na presne takýto typ humoru. Alebo by som kradol content známym youtuberom. Toto by mi išlo. Budem kradnúť, kopírovať. Čaute priatelia, ja som Trosky a dneska tu máme nechválne známeho hostia, váš obľúbený rakúsky maliar Adolf. Čo ty a genocída? Za koľko lajkov by si ma previedol po Tretej ríši? Ešte máš stále záľusk na blondiakov? Ale na toto asi máme svoju hrdosť, čo? Takže toto by sme asi nemali robiť. Mohli by sme možno robiť, čo ja viem, také sociálne experimenty alebo dotazníky. Čo si gay alebo gamer? Gay. Dáno, gay alebo gamer? Ne, nezostrihneš to. Gay. Gay alebo gamer? Denis, si gay alebo gamer? Som... Ty vole, mega som gay. Si gay alebo gamer? Kamer. Neviem. Kus dačo, čo frčala v roku 2016, vieš, však retro je teraz v mode. Daj, čo ja viem, Ask? Ako sa máš, Matúško? Mám sa skvelo. V živote som sa nemal lepšie. Dostal som na Ktoré máš radšej, 6 alebo 7? Fú, no kámo, ty máš bírať, že tvoje meno nezverejním pre tvoje osobné bezpečie? Prečo máš kuty až po plecia? Pýtaj sa matky. Si gay alebo gamer? Jednoznačne som gay. Čakal strich, čo? Debilko. Rajec tier list. Dobre, materina dúška Esko, perliva Esko, zvyšok nepoznám. Aký je podľa teba najlepší druh kávy? Tá, čo je zadarmo, keďže som Slovak. Kámo, Turek do skla je S-tier. To je tvoj parkourový vzor. No, tady to asi nebude. Poďme ďalej. Obľúbené salta, tier list. Dobre, zoberiem to tak. Najzákladnejšie salta. Pojeme side flip, back flip, front flip, S-tier, side flip. Bčko je taký front, mid. Totálne F-ko, overrated as fuck. Backflip. Kámo, keď nevieš backflip, nechápem. Vieš čo, toto nie je zlý nápad, ale veľmi to nezáleží odo mňa, lebo ľudia by mali dávať tie otázky a vieš, nebudem si predsa len AI-kovať otázky. Ale vieš čo, ešte keď strašne rád žerem, takže by som mohol robiť možno nejaké tie ochutnávky. Čaute, dneska si spoločne spravíme vďaka túto Filipovi ochutnávku drog. Už viem, budem točiť content. A ak chceš byť súčasťou tejto cesty, tak mi nezabudni hodiť odber, daj tam like a do komentu napíš kľudne nejaký nápad. Keď tam napíšeš nejaké blúdy alebo budeš ma hejtiť, tak jednoducho ma to nebude zaujímať a možno ťa pošlem aj do stokare.